Vítam u ďalšieho videa, dneska to video z Metin 2 Atomy, ako vidíte som dorobil 125. Jo, padal mi modrý dián, no tak som 125, už máme než lepší, ale idem bez expo, lebo tu chcem niečo nadropovať. Teda Jangy samozrejme. Sorry, ak budete očuť hučanie, to je buď moja sestra, mama, alebo robia hociaké debiliny. Bože. Paráchy, ja skapem, jo. Mramor. Po nemecky sa to určite povie prsten na 100%, ringe určite. Wow. Ak budem ako Kudia, tak si robím aj výbavu, teraz si moc výbavu nechcem robiť. V budúcom videu pôjdeme dropovať už aj truhly a už sa budem snažiť to aj flexiť. Ďalšie video by malo byť takéto, to ukážem drop citrínoviek, citrínových truhiel. Toto mačko, čo s ním hrávam, tak hovorí tomu citrónové truhly. Takže mačko si urobil citrónové truhly. Aj keď neviem, kto je tak slepý, že by si nevšimol citrínové. Až nevadí. Ja by som išiel až do stredu, lenže tam už to je obsadené. No obsadené to nie je, že tam čaká Azrael a zatiaľ Azraela nedá. Však lebo to císarak stojí plné 50 dián, však prečo ne? Ja to plus 0. No. Dnes mám 96 prútov. So máme ten meš. Všetky veci 75, 15, 70, 15, 15, 15, 15. Veľko neukazuje niečo. To je jedno. Zás hlučí mama, len tak zo srandy asi. Bože, ma trafí. Tu ma sere, že nemôžem ísť do veže. No, že by som to aj mohol dať. Neviem, kam idem. Len by ma zajímalo, čo padajú tie monopoly. Ak to očujete, tak sa mi prepáči. Teraz som sa prestal sústrediť na hru, takže mi to zebral poradné helpej. Sorry,
takže bohužiaľ potom máme. Dobre, lepšie mi to zajtra, áno. Priznám, lepšie. Dobre, keby jasné, keby bolo niečo súdne, zavolaj, určite áno. Oni mi nedajú ani chvíľku pokoj. Dobre, ďakujem, ahoj. No. Je tam ešte kurta zráve. No tu už není. Svíňa jedna ušatá. Teraz zase, nie. No tomu jem dáva. Dám mu či ne? Aha, zase mám ten lag, že nemôžem na nič kliknúť. Nič mu nezabral. Že Azrael je pekná svíňa. Však sa mi tiež žal, že najväčších bossov, čo? Ale... Sorry, to je pes. Aspoň vidíte, že ja tu nemám ani chvíľku poľňatého pokoja. Sorry, ak to očujete, ale ja s tým nič neurobím, bohužiaľ. Pretože mňa už začína z toho trafať. Za chvíľku schytím infarkt z toho, pretože ani chvíľku poľňatého pokoja. Včera do ruky som musel stavať o 9, však lebo poľňaté veci som musel robiť. No vy ste v predstihu. Bože, nehúčte tak. Ty teba dostajú. Pevejko, fakt, prestave, dúfam, nám to prišiel strach. Čo ty ľúbičky? Sorry, ak to očujete, ale fakt, že to nemôžem. Prestaň. Na test toho ide roztrhnúť, pretože oni nie a nie byť ticho. Dobre, nevyhodzaj nič, teraz nešteká. 5 minút. Vyhodzaj to, čo aj keď nemyslíš. Prestaň. Počkajte chvíľku. Ale to ale no, nesmie. Dúfam, že keď ste to predtým počuli, že no jasné, vyrušil som sa na chvíľku a už skapem, no to je úžasné. Dúfam, že predtým, keď ste to počuli, že teraz to je lepšie než predtým, pretože nemám chvíľku pokoja poľňatého. To čúpnem 2 miliardy, kašľať na to. Čork. Používať kúzla, to sa tu fakt oplatí totálne, že je mega fuck. Lenže tu zabíja Azraela, predtým má to biele prnenie hvank, takže chlapci si myslia, že sú bohoviakí machary a pritom sú to totálne sračky. Sa zakrutím takto, ako ne, zmrzlina. Miliardu 602 mega. A to som tu 10 minút. Výborne. Na budúce teda už XP nebude, aj drop citlinových truhiel, takže video by malo byť v stredu. Začne natáčať o 7 a skončí, neviem. Prachy. Tu sa bohužiaľ prachy vždy hodia. Není jak na lastboarde. Tam mám toľko penází, že si je môžem z gaci vyhadzovať. Horko mám. Ale vieš čo, došlo robiť tie žalúzky a my nemáme však tie išky porobené, nie o to, že Jarino, ale tam mi treba ísť ešte dokúpiť a je to pekné. Mali sme tie ľudšie vidno. Ja viem, tak nalepíme dve na seba, koľko boli tie reští, ja si rýchlo idem na pizzu
prišiel teraz skorej. Len náhodou, či sa nemôže, že by si zajtra hodinu dlhšie potiahol. One nezavrú za sebou. Opýtaj sa, prosím, že by sme to už spravili, nech máme pokoj. Skús to, dobre? Moja malá, trošku na hlavu padnutá sestra mi neprestane oxidovať v tej izbe. Maga! Bože môj. Zás som sa aj sústredil. Bože! Však leže to je toľko na strane práce, omg. Už len spájací tie pruty mi zadal koľko. Hop, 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 šup, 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 šup. Prut, beč. Akože ja tu chvíľku nebudem chodievať. Mám to na chvíľočku, pretože teraz som sa zameral na LOLko. No, takže na videa som budem chodiť len tak, voľakedy. Lidi na tú cenu, berie ešte na cenu. No, na tú cenu. Ešte 59. Dýne pre nižu. No, bože. Koľko mám tých botov? 29. Aj mušle je dobrý zbierať, lebo môžem nejaký LOL kupovať. Hop, hop. 29. Nevidel, dáme to na 30. Ne. You shot me down, bang, bang. La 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 la. Čork. To tu všetko počorujem. Čork. Vyrovnám to na 30. Konečne mám rovných 30 ióní. Boh vie čoho. A zas mám popec. Zavieraj! Áno? Super, dobre, Matík, ahoj. Bože. Zavieraj, ti hovorím. Dobre. Zavieraj. Ty to zavrel normálne. No, vidíš, ale... Ježišmaria. Ja chcem už konečne chvíľku pokoju. Predtým bykov. Zás mám ten lak. Obchod. Som to vyobchodoval. Obchod. Ani som nestiel pomaly klikať. Ne. Mám na takú počumáku. Tyšiš, bebe. Dá ďalšia penaženka, však nás cvokne. Však ja mám tých penaženek už 50, už len na penaženek. Shut me. Kúpim suru, vara.
Bla bla bla. To bude taký nudnejší diel, tak najviac po rozprávaní. Taká informačka. 32 porútoch. King of Shrot. Osem prútov, to musíme mať koľko? 200, 400, 600, 800. Miliarda, 200, miliarda, 400, miliarda, 600. Tak, tu šlo nám ešte miliardu 400 a... neviem. 280 mega. To asi chvíľku potrvá. Dočkaj! To miliarda potrvá, bitch. A vodorovná 355. A pôjdem. A poď. To potrebujem koľko? 3. Mám na 2. O bože. No tak, šupím tam 600 mega a môžeme ísť do čerta naspäť. Hej, 515 mega. Budeme 600, 1 plus 202 mega. 600. Ale som ja múdry. Nemyslíte si, že som v počtoch až taký zlý, len sa mi teraz poženaná vec. No teraz mi bude úžasné. No ja nie som dobre, štvorka z matiky, OK. Som trošku zlý z matiky, ale zase plus minus dokážem dobre. 605, 606. Dobre. Prachy. Peňaženka. Lol. To nie sú prachy. Končne sú kapále, ideme do čerta. Klinda pána. Nastupovať chlap. Dievčatko teda. Prekúčkujeme Big Boss. Lol. Rovné 3. Vytečne. OK, takže tu by som to video ukončil, takže sa uvidíme v ďalšom diele. Jak som hovoril, to už bude expenie a drop citrinoviek, takže ten video bude v stredu. A videa asi o 9. o 10. večer, tak čau v stredu.